Záchod by nemal bolieť. Nikdy. Ak bolí, tvoje telo ti posiela signál, ktorý sa neoplatí ignorovať. Vnútri tvojich čriev je tenká ochranná vrstva, ktorá funguje ako výstelka. Keď je táto vrstva zdravá, prechod stolice cez ňu necítiš vôbec, pretože povrch je hladký a chránený. Ale keď je táto vrstva podráždená, každý prechod cez ňu bolí presne tak, ako by ťa bolelo, keby si sa dotkol otvorenej rany. Teraz príde tá časť, ktorú väčšina ľudí netuší. Keď ťa záchod bolí, prirodzene ho začneš odkladať. Povieš si, pôjdem neskôr, keď to bude lepšie. Lenže čím dlhšie stolica zostáva vo vnútri, tým tvrdšou sa stáva. A čím tvrdšia je, tým viac to bolí, keď nakoniec musíš zísť. Táto výstelka vo vnútri dostáva za každým väčšiu záťaž a stav sa namiesto zlepšenia v skutočnosti postupne prehlbuje. Preto tabletka na bolesť nepomôže natrvalo. Iba utíši signál na chvíľu, ale výstelka vo vnútri zostáva rovnako podráždená ako predtým. A bolesť sa o týždeň vráti, pretože príčina sa v skutočnosti vôbec nevyriešila. Teraz si dám 3 veci, ktoré môžeš urobiť hneď dnes a ktoré v tejto výstelke reálne pomáhajú. Vec číslo 1. Ráno na lečno vypí pohár vlažnej vody. Nie studenej, nie horúcej, ale vlažnej. Vlažná voda jemne stimuluje pohyb čriev a pomáha zmäkčiť obsah ešte predtým, než sa pokúsiš ísť na záchod. Stará generácia toto robila automaticky každý deň a presne preto mala menej problémov ako my dnes. Druhá vec. Keď si sadneš na záchod, daj si pod nohy malú stoličku alebo choď tak, aby boli kolená vyššie ako boky. Telo totiž nie je stvorené na sedenie na záchode, je stvorené na drep. Táto jednoduchá zmena polohy uvoľní svaly tak, ako majú byť uvoľnené a prechod je výrazne ľahší aj menej bolestivý. Tretia vec. Chod na záchod vždy, keď príde nutkanie a nenechávaj to na neskôr. Každé odloženie znamená, že stolica zostáva vo vnútri dlhšie, tvrdne a pri ďalšom pokuse to bolí oveľa viac. Telo ti dáva signál práve vtedy, keď je pripravené a ignorovanie tohto signálu je jedna z najhorších vecí, ktoré môžeš pre svoju výstelku v skutočnosti urobiť. Tieto 3 veci ti môžu pomôcť zmierniť bolesť, ale nevyriešia to, že táto výstelka zostáva v zapálenom stave. Na to potrebuješ vedieť, čo presne vo vnútri tvojho tela sa deje, čo vo výstelke v skutočnosti chýba, aby sa začala obnovovať. Ak to chceš zistiť a konečne pochopiť, čo tvoje črevá potrebujú na to, aby záchod prestal bolieť, napíš mi súkromnú správu.